Sú len dve možnosti, mladý muž, ako sa stať dobrým letárom. Učiť sa, učiť sa, učiť sa a nepapulovať, nepapulovať a nepapulovať. To je šest, pán profesor. Pán doktor, tiež môj žiak. Prosím vás, pekne vysvetlite tomuto sopliakovi, že drzou papulou ešte nikto lekársky diplom nezískal. Vy ste tiež makali a poslúchali, je tak? Je tak. Profesora Hrdličku by ste mali hltať očami aj ušami. Samozrejme, ak chcete, aby z vás niečo bolo. A nie len jeho, ale všetkých starších a skúsenejších lekárov. Takže, naučím vás všetko, čo viem, ale v tom prípade, že v tejto nemocnici budete tancovať, ako ja budem pískať. Rozkaz vykonám. Starý Dobřiko. Videli ste už pani doktorku tancovať? Aha. Veď to je perfektné, no tak. Ukážte, aha. Paráda. Takže ty si si bola včera večer zatancovať? A ja že zabehať. Áno, náhodou som dobehla na Krištofove narodeniny. Aspoň som sa zabavila. No veď nevidíte? Veď je úžasná. Jej energia je fantastická, je ako sopka. Sexy. Pani doktorka, keď bude mať 100 rokov aj mňa, tak to vykrútite. I keď vás asi sklamem, doktorka Maxová má pravdu, že sa aj ja mám čo ešte učiť, lebo takto krepčiť s pani doktorkou ako tento Janošik, tak to by som nevedel. Pán doktor, keď chcete, niekoľko krokov vás môžem naučiť. Potrebujeme ďalšieho chirurga. Pacient s politraumou, akutný pneumotorax, zlomenie na stiahnej kosti. Ja už som skončil, potrebujem kávu. Idem ja. Mladý muž, pôjdete so mnou? Tancovať síce neviem, ale to, čo vás viem naučiť, je určite dôležitejšie. Jasné.